V počítači, ale s vrzgajúcimi dverami si neporadia. Možno aj vo vašej obývačke by sa zišiel domáci kutil, ktorý by kde tu niečo opravil. Niektoré deti ale svojho otca s kladivom či vodováhou v ruke nikdy nevideli, chýba im vzor. Väčšina mladých vyrastá vo svete, kde najzložitejšie sú práve jednoduché veci. Môj otec v práci papá cukriky. Myslí si dievčatko, pretože na stole právnika vidí len počítač a ozdobnú dózu so sladkosťami. Deti zbožňujú napodobňovať svojich rodičov, len často nemajú čo napodobňovať. Tak sa aspoň starajú o bábiky rovnako ako ich mama o mladších súrodencov. Úplne pôvodné, najjednoduchšie hračky sú najmä pre tie menšie deti veľmi zaujímavé. Kuchynka, a nejaké náradie pre chlapcov a smetiarské auto vždy je na prvom mieste. Kladivo, pila, ako ešte? Áno, mám doma kuchynku, červenú. Pomohol mamine variť. Mnohé deti hranie sa na dospelých baví viac ako klasické hračky. Psychológovia potvrdzujú, že je dôležité zapájať ich do každodenných činností. Cítia sa tak užitočné a šťastné a dávate im veľa aj do života. Nebudú mať potom obe ruky ľavé. Takmer každý puberťák dokáže rozobrať počítač, ale keď mu vypadne kľúčka z dverí, tak nedokáže zatiahnuť jednoduchú skrutku. Možno sa pamätáte, že kedysi sme piekli a hobľovali aj na školách. Dnes rozvíjame najmä počítačové a jazykové vedomosti detí. Niektoré školy si však pracovnú výchovu stále nevedia vynachváliť. Deti, ktoré nedosahujú dobré výsledky vo vzdelávaní, tak zažijú práve ten úspech v týchto miestnostiach. Keď urobia dobrý výrobok, tak aj ten štvorkár si myslí, že je šťastný a že tu má svoje miesto. 50% z týchto detí ich v praxi využije. Deti by rodičov nemali obskakovať, práca pre nich nie je povinnosť, ale mali by z nej mať radosť. Skôr z nich tak vyrastú ľudia do koča aj do voza, ktorí sa v živote nestratia. Mariana Ujházia, Ivana Vánsová, televízia Marky.